Súčasť vesmíru. Všetci sa plavíme po oceáne. Vesmírnej energie, ktorá na nás plýva. Astrológia nie je veštenie, preto sa jej netreba báť. Horoskop nás môže poučiť o dalostiach, ktoré sú v nás. Keď sa v noci zachladíte na hviezdy, možno si jeden z vás otázku položí, či predsa len ten obrovský, nekonečný, nepredstaviteľne úžasný, usporiadaný a pohybujúci sa vesmír. Má vplyv na biologický rytmus života na našej planéte. Všetko je súčasťou vesmíru. Všetci sa plavíme po oceáne. Vesmírnej energie, ktorá na nás plýva. Aj ten najskeptickejší človek na Zemi niekde v podvedomí cíti, že to tak musí byť.